Čaute ľudia, dneska budeme natáčať Car Parking 2. No, videu Car Parking 2. Som si pripravil pár dobrých vecí. Ehe, môžete sa kone dať 4 odberateľe. Kone sa na to, toto môžete tešiť. Jedeme na to. Čakajte. Koľko z mňa to scipnú. Môžete ehm. Ne tak, uu. no pod si Ja. Yeah. 200, ok. Tu už to máte aj na písané, 200 rýchlosti. No, Ale 280. Ok. 303, ok. Mercedes Benz. 303, to je to, je asi dobré, aká auto. Fúha. To je tačke. Oh, oh. My god. Prost. Brník. To? No, to nie je to, paň, pančuka, aby sme si to kontrolovali. A máš dobre? No. A potom si písali tú písomku? No. 210, 220, 230, 240. Zatáčky. Počet. Vy máš 10 minút. Ani neprešlo tých 18. Prešlo.

Ve 170! Jaké plný púlec! Dedo, dva, dedo, dvajka plný púlec. A e, ja, 300! Čo ti dáva? A čo nám to tu prišlo? Čo? Dedo, dvajka plný púlec, ty kokos! To sú iné drifty. to už mi zase prišlo vt. Ke ľudia ideme si kúpiť nové autíčko a to je priamo toto. Viete, že to je jaké divné, ale PURCHASE yes. Som natešený, lebo ja ale musím sa trošku odpoviť. Toto bude, video bude mať 10 minút, ale toto ľudia trošku... Uch aby vám to nezavádzal, tá Ruska. No to natáčené na takom vecičke. Tie like, lajkoky. Ok, a tak jedeme. Dnes si ma ako v novom videu na jednotke. Dajte si ma za frenda. A ideme, ak sme si kúpovali spánu, čo to je, bmčko, ó, oh, to je dobré auto. Uuu. Uh. Kokino ki no sangeisha daí to mm -hmm. konik A to máme, že jak sa mi tu oh, Napraviť treba. To môže byť asi. A jeme. Koľko jeme? Konečne. Uuuuuu Kokino driftery Koľko poje maximálna? Začiatkujeme 120 130 140 150 160 170 Oooo my ideme už na pečke Kaž... Uú na šerské, ok, to už pôjde nejak málo, to auto. Maximálna som zvedavý. Bez... Bez 150. Tomu neverím. to auto dneska nejak prehodíme. A dáme... Hedame... Toto Mercury Mercedesa. Čo som získal. A dáme. mega opäť auto a dosa a na si ma ne! To je potkan. A si mi dobehnem môj ja. Aha, jak ideme rýchlo, my už ideme, už my už ideme ľudia, viete koľko, my už ideme 200, povedzte, 200 a to je dvajka plný púlec. Uu! A tu duplieme, Uuuu. to je dvajka plný púlec. 540. 550. a bez... Aha, vidím ešte to autíčko, že by. Jasné, vidieť to už. Vidieť, borče, nesná sa. Také prachy, vole, ha, na to šli. Omenovanie koláše, tu Uh, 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 uh. 160 62 263 264 Haha, no bože, toto... On sa rávažil ako pretekára, keď ja som už dávno Easy. Proste profík. Tá, tá... No, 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 no. Myslíte ja, že či ho no ľudia, ale pozrite na, na toto rýchlo, aby nás nedobehol. Ja už aj odtaď, to počujem. Kurík! On tam zašiel, to je potkan. A jeme, No ma s týmto Mercedesom vôbec nepredbehne. Kukus, to je, čo robí? Aké glidy? Poďte sa na moje. Uuuu. On niekde išiel. On je tu. Poď sem. Uú. My ideme rýchlejšie, povedete, double S, a lalikáze sa lácom.

Moko, staň deď, deď Búško! Kde je Tu je! Mm-hmm. keď sa teda končíme, tak čus.